V okolí Humenného sa niekoľko nehôd stalo hneď rána, a to všetko v priebehu asi hodiny. Autá po väčšine skončili v priekope. Najprv v obci Dlhé nad Cirochou autá sa vraj vyhýbali cyklistovi. Zrejme neprispôsobenie jazdy stavu a povahe vozovky sa podpísalo aj pod auto v priekope v Hažíne. Za obcov Brekov v smere na Strážske zase bola dopravná nehoda 5 osobných aut. 2 z nich skončili v priekope. Na úseku sa tvorili kolóny. Bodkou však bolo toto nákladné auto mimo cesty pri závadke. V priekope skončilo potom, ako schádzalo z kopca. Vodič vraj v protismere zrazu uvidel ďalšie vozidlá. Oni začali obehovať šmykajúci sa kamión. Musel som stočiť volant na pravú stranu, lebo bol by som zrušil 3 auta. Bol by som do nich udrel. Vodič mal naložené prevažne pivo. No asi 2 palety sú vyvratené. Niečo vytieklo aj tu do priekopy. Nešťastie, že keby mlieko ešte, ale pivo. Paradoxne hneď potom, ako chcel vodič z miesta nehody odísť, ho smiech prešiel. Pozrite sa prečo. K vážnemu zraneniu osôb pri nehodách našťastie nedošlo. Pre televíziu JOJ. Vyšumil vzduch, odišla brzda, čo zlyhalo. Momentálne teraz technika. Polícia nehody zadokumentovala ako škodové udalosti.